A teraz už na inú tému. Každú 25. kanceláriu odpočúvajú. Tvrdí to bezpečnostný konzultant, ktorý sa už roky venuje odhaľovaniu tzv. Ploštíc v Česku. Po korupčných aférach si tam čoraz viac ľudí necháva prehľadať autá či domovy. Situácia vraj nie je o nič lepšia ani u nás. Časy, keď na odpočúvanie susedov stačili primitívne technológie, sú dávno za nami. Ak máte soka v biznise alebo v láske, postačí takéto drobné zariadenie, ukryté trebárs v elektrickej rozdvojke. Vytáčím štěnici, za chvilku uslyšíme zvýšení intenzity. Teď jsem se vlastně napojil na tu štěnici a teď už můžu poslouchat, co se v tom prostoru deje. Porozprávať by o tom vedel bývalý český hejtman Dávid Rat, ktorého odposluchy usvedčujú z príjmania miliónových úplatkov. Mal ich v škatuliach od vína. Neopatrné rozhovory položili aj českú vládu. Vysvetlo z nich, že Milenka a dnes už manželka expremiéra Petra Nečasa mala zneužívať tajné služby. Vás poprosím, aby ste sa oblíkla. My vás z bytu vyvedeme, vy zapečetíme a budete nás následovat. Prostředky se velice zmenšily, zvýšil se jejich dosah. Dneska populární GSM štěnice je schopná vysílat po celém světě. V domácom videu, ktoré vzniklo u podnikateľa Mariana Kočnera, si zas vylieval srdce šéf Sazky Richard Sulík. Možno si mal so sebou zobrať jeden z detektorov. Když se zasvítí do kamery, udělá červený odlesk a zjistíte vlastně i miniaturní kameru. Veľké a úspešné firmy sú tiež cieľová skupina. Konkurencia ich odpočúva, aby prebila ich ceny či získala know-how. Aj v biznise zrejme platí to, čo v politike. Bez obalu to pomenoval senátor Marco Rubio, keď vysvetlo, že americkí tajní odpočúvali telefón nemeckej kancelárky Angely Merkelovej. Každý špehuje každého, rozdiel je iba v možnostiach a technickom vybavení. Ti lidé jsou neobezřetní, myslí si, že jsou natolik vysoko v té politické hierarchii, že jich se odposlech netýká. Mikrofóny namontované v stene dobehli už aj vysoko postavených úradníkov, politikov či finančných žralokov. Kšefty okolo štátnych zákaziek mali dohadovať v konšpiračnom byte na Vazovovej ulici v Bratislave. Na rozdiel od Česka tieto odposluchy u nás neviedli k žiadnym obvineniam. Vplyvní ľudia ale odtedy možno ešte viac rozmýšľajú, ako sa pri háklivých rozhovoroch izolovať. Reproduktory, které přenáší bílý šum a vlastně zamezí tomu, aby ten mikrofon, který je instalovaný v té stěně, byl schopen odposlouchávat ten prostor. Julia Zelenková, televízia JOJ.